prosím ťa. Monika, ty nám povedz. No natoč to, Michal. Točím. No ešte raz povedz. Želám vám pekné Vianoce. Ďakujeme, aj my tebe želáme. Monička, toto je snad hľadám prvýkrát, že takto sme to spravili, že sme teda aj sa vidíme, aj sa teda počujeme, aj keď teda tie vzdialenosti sú obrovské, my od teba, ty od nás. Ale tešíme sa z teba, aké by si bola tu. A to z úprimného srdca, Zlatko moje. No, Monička moja zlatá, tešíme sa. No, vypijeme na tvoje zdravie, na všetkých, aby sme boli zdraví, aby ste sa dožili, že ozaj prídete, Monička. Tešíme sa na teba. No, o to. Ahoj. Nie to. Ahoj. Čau. Čau. No, na zdravie, Na zdravie, Monička. Na zdravie. Dobre, Monika. Dobre. Ja odložím. No. Monika, ty šalátik nemáš, čo? Nie, nemám. No. Máme zvončeky, každý si to zavesí na stromček, aby nám zvonilo na šťastné dni. Aj ty si to dala na stromček. Aj my si to dáme. Ja som si už zavesila. Miško si nech zavesí. Nech chcete. Zvonček? No. Dobre, stačí? No potom, keď budeme, naložíme si potom zase šot len taký. Spravíme si.